19. až 22. augusta sa konala v Novej Vsi nad Žitavou púť pri príležitosti Sviatku Panny Márie Kráľovnej. Celý rok sa na tomto mieste schádzajú ľudia z celého Slovenska, manželia, starší ľudia a mládež, aby ďakovali a zverili svoje starosti, radosti Matke Božej a čerpali silu pre každodenný život. Počas púte bola v areáli studnička pobožnosť krížovej cesty, modlitby večeradlo i svätá omša pre deti z detských domovov. Sobotnejšiu svätú omšu celebroval Bronislav Ignác Kramár, opát Želivský. Svätá omša bola ukončená sviečkovým sprievodom pútnikov ku kostolu, počas ktorého veriaci spievali mariánske piesne. Nedeľnejšiu pontifikálnu svätú omšu za účasti množstva putníkov z blízkeho i ďalekého okolia celebroval monsignor Ján Sokol, emeritný trnavský arcibiskup. Bolo veľmi veľa ľudí, ktorých som povzbudil k duchovnej obnove skrze Máriu, aby prácou na sebe stávali sa obrazom Krista v svojom prostredí a aby sa stali takou dobrou solou, ktorá dodáva chuť optimizmu, radosti, nádeje a rozdávali lásku a dobré spoločenstvo vytvárali do dnešnom svete, ktorom sa bohužiaľ čím viac ľudí uzatvára a čím ďalej sa ako si izolujú jeden od druhého. Sme bratia a sestry a to si musíme byť vedomí a to nás musí spájať v jedno a uprostred nás a vás nech je Kristus.